Ahojte, v tomto videu budeme pracovať s údajmi v tabuľkách. Na obrázku máme tabuľku. Všimnite si jej názov a údaje v nej zaznačené. Teraz vám budem pokladať otázky. Po každej otázke vám nechám chvíľku na premyslenie správnej odpovede a potom poviem odpoveď. Ak by vám tento čas na premyslenie nestačil, video si zastavte a pustite, keď budete pripravení. Poďme na prvú otázku. Aké údaje nám tabuľka poskytuje? Tabuľka nám poskytuje údaje, informácie o dátumoch narodenín a menín členov Katkinej, čiže mojej rodiny. Kto má narodeniny 15. augusta? Augusta má narodeniny Vladko. Kedy má meniny Olinka? Olinka má meniny 24. júla. Kto má meniny 25. júla? júla oslavuje meniny Kupko. Kedy oslavuje narodeniny Hanka? Hanka oslavuje narodeniny 11. novembra. Ako sa volá detko, keď má meniny 24. júla? Odpoveď nájdete v tabuľke. Júla má meniny okrem detka aj Vladko. To znamená, že detko sa volá tiež Vladko, teda Vladimír. Kto všetko oslavuje narodeniny vo februári? Vo februári narodeniny oslavuje babička a Roman. Ako sa volá babička? Pomôžte si tabuľkou. Babička oslavuje meniny 23. júla. Tento istý dátum oslavuje meniny aj Olinka. Na základe toho vieme, že babička sa volá tiež Olinka. Koľko členov oslavuje v auguste meniny alebo narodeniny? Narodeniny v auguste oslavuje Vladko, meniny oslavuje Janka. V auguste oslavujú dvaja členovia, Vladko a Janka. Koľko členov oslavuje meniny v júli?
oslavuje meniny babička, detko, Vladko, Hanka, Olinka, Kupko a Hanička. V júli oslavuje meniny teda 7 členov rodiny. Koľko členov rodiny oslavuje narodeniny v novembri? V novembri narodeniny oslavuje Hanka a Šimon. Odpoveď znie: v novembri narodeniny oslavujú dvaja členovia Katkinej rodiny, Hanka a Šimon. V ktorých mesiacoch nemá žiadny člen rodiny meniny? Začnem postupne menovať mesiace v roku. Zapíšeme si iba tie, v ktorých nemá žiaden z členov rodiny meniny. V januári nemá nikto meniny. Vo februári má meniny Roman. V marci má meniny Mirko a Joško. V apríli neoslavuje meniny nikto. V máji neoslavuje meniny tiež nikto. V júni opäť nikto neoslavuje meniny. V júli oslavuje meniny 7 členov. V auguste oslavuje Janka. V septembri neoslavuje nikto. V októbri oslavuje Šimon. V novembri oslavuje Maťo. V decembri oslavujú dvaja členovia. Odpoveď teda znie: z Katkinej rodiny neoslavuje meniny nikto v mesiacoch január, apríl, máj, jún, september. Ktoré mesiace nikto z rodiny neoslavuje narodeniny? Neoslavuje nikto. Vo februári oslavujú dvaja členovia. V marci oslavujú dvaja členovia. V apríli neoslavuje nikto. V máji oslavuje Euka a Maťko. V júni oslavuje Mirko. V júli oslavuje Janka a Olinka. V auguste oslavuje Vladko. V septembri oslavujú 4 členovia, v októbri neoslavuje nikto, v novembri Šimonko a Hanka, v decembri neoslavuje nikto. Odpoveď znie: narodeniny nikto z rodiny neoslavuje v týchto mesiacoch: január, apríl, október a december. Ktoré mesiace neoslavuje nikto z rodiny narodeniny ani meniny? V predchádzajúcich otázkach sme si odpovedali, ktoré mesiace nikto neoslavuje meniny a v ktorých mesiacoch nikto neoslavuje narodeniny. Teraz tieto údaje porovnáme.
meniny, január, apríl, máj, jún, september. Narodeniny, január, apríl, október, december. V januári nikto neoslavuje ani meniny, ani narodeniny, preto si január zakrúžkujeme. V apríli tiež nikto neoslavuje meniny ani narodeniny, preto si apríl zakrúžkujeme. V máji, júni a septembri členovia oslavujú narodeniny a v októbri a decembri oslavujú meniny. Preto si žiadny ďalší mesiac nezakrúžkujeme. Odpoveď znie: narodeniny ani meniny nikto z rodiny neoslavuje v januári a v apríli. Musím vás pochváliť, ako dobre vám to ide. Teraz poviem nejakú vetu, ktorá sa týka tabuľky. Vašou úlohou bude si v tabuľke pozrieť údaje a rozhodnúť, či je veta, ktorú som povedala, pravdivá alebo nepravdivá. Vždy vám nechám čas na skontrolovanie údajov v tabuľke. Poďme na to. 24. júla oslavuje meniny detko a Vladko. Táto veta je pravdivá. Babička oslavuje meniny v rovnaký deň ako Ľudská. Táto veta je nepravdivá, pretože babička oslavuje meniny 23. júla a Ľudská oslavuje meniny 13. decembra. Hánka spolu s Haničkou oslavujú meniny 26. júna. Táto veta je nepravdivá, pretože Hanka s Haničkou oslavujú meniny 26. ale júla a nie júna. Vo februári oslavujú dvaja členovia rodiny narodeniny. Veta je pravdivá, pretože narodeniny vo februári oslavuje babička a Roman. 17. marca oslavuje narodeniny Šimonko. Veta je nepravdivá, pretože Šimonko oslavuje 17. novembra a nie 17. marca. 17. marca oslavuje Románko. Martinko oslavuje meniny 11. mája. Veta je nepravdivá, pretože Martinko oslavuje 11. mája narodeniny a nie meniny. 21.8. budeme blahoželať Janke k narodeninám. Veta je nepravdivá, pretože 21. augusta budeme želať Janke k meninám a nie k narodeninám. Výborne, neostáva mi nič iné, ako zadať domácu úlohu. Na obrázku vidíte tabuľku. Vašou úlohou je nájsť v tabuľke chybu. Správne odpovede nájdete v popise videa. Veľa zdaru pri hľadaní chyby. Vidíme sa pri ďalšom videu. Tak zatiaľ.